Takže vítajte všetci hráči, hráčky, vítam vás pri gameplayi na hru Worms Reloaded. Zatiaľ to bude gameplay z singleplayeru, viac menej je to proti počítaču. Učím sa to hrať, takže keď to bude také všelijaké, tak čo už narobím. Konečne som rozchodil trošku rozumne, životy uberá, takže dúfam, že to bude fungovať normálne. A čo sa týka multiplayeru, čo sa týka zrejme s Mikeom, že by sme to zahrali, tak to bude možno len po lanke, pretože mi to nechce fungovať online normálne, takže budeme musieť nejako zariadiť zjavne, aby sme mohli hrať po lanke. Takže bez dlhých rečí rovno do hry. Ja som červený a ideme ničiť John Boyoch a Mary nejaký tu je a jak som hen tam zašitý s Boompraskom Jack Sparrowom. Dobre. Koľko to som teda tomu zabil teraz. Takže dáme granát. Tak nedáme granát, či? Ja neviem, čo mám urobiť. Hej, je tu nejaký modrý hlava? Je tu modrá hlava. Rýchlo, alebo mi to uprší čas. Vietor fúka síce opačne, ale ja som frajer. Dúfam. Jaká vedľa! Ty koňo, to som riadne zašil. Tak nič. Tomu sa vraví super šurosť a mal by som sa schovať. Či? Nie? Nie. Ty čo urobíš? Jaj, on si východ robí. Aha, tak to by mohol byť problém. A hele, zbranie hromadného ničení. Kde som? Čo som? To chcem. Poď. Skok hore. Jump. Ber to. Čo to je? Fretky. Čože fretky? Čo sú fretky? Ja vôbec neviem, ako ja túto hru moc nehrávam. Fretky sú čo? Kde sú fretky? Chcem fretky. To sú fretky. Aha. Čo spravíme? No neviem. To dáme, že... Kokos, to čo? Dobré! To sa mi páčilo, tie fretky. To bolo dobré. Prečo iba 32? Hej, ja som čakal, že mu to uberie viac, tak toto bol podvod. Čo, watch this, no? Si mi ubral viac, čo? Či? Ty kokso, fakt, ja mu tam fretkou buchnem, plameňoch sa vykúpe a ten typek žije ďalej. Ty, to je dobrý. No, dobre, no, tak, tak senka máme takú obeť dobrú, že toto fakt, jak pofailím, tak sa už odfailím asi ja sám. Takže nesmiem byť blbý. Ja ti tam niečo dám, chceš? No, ovečku ti dám. Ovečka by ti tam mohla sadnúť celkom dobre, nie? Či? Bež, ovečka. PANK! 63 dostal! Kojax. Alebo Kojax, to je jedno. Tak. Musím to vyhrať, ale červici sú sranda, konečne sa mi to ľubí. Lebo som mal problém trošku s tou hrou, čo sa týka rozchodenia životov, ako uberajú. Ale už to funguje, čo ideš robiť? To čo? Ty kokso, to čo bolo? Jakých 61? Už som sa zľakol, ja že zle vidím. Ja som tú bedničku mal zobrať najskôr. Pana Beka, ja som blázon. No. Ejha. No. Čo teraz? Dáme si deli. Nedáme si deli. Dáme si... Teleport máme. No nič, ja to zatiaľ nechám takto. A preskočiť tak tiež nie je asi riešenie, že? Asi ani nie. Jak si urobím teraz baňu do ksichtu ja, tak amen tma, fakt. Dúfam, že som si ubral 6 životov. Som frajer! Kurník šopa, poďme. Kurcu, aké mená. Ty kam ideš? Preč? Nie? Jaká krabica? Hej, necháš krabicu? Moja krabica? Zmizni. Zabi sa. Jaká svinia padaková? Aha, dík. To je svinia. Ale riadna. Dobre, no dúfam, že mi nás Pukstera, ktorý to prežil ešte, a ja sa teraz odkriagľujem desi preč. Ty kokso, jaké svine. Mhm. Dobre, počítaj, že celkom fajn. Ja ti dám. Ešte teraz, toto lano ninjovské mi vôbec ináč moc nejde. Nie, už som tam bol, ja som riadny Talian. Tak, dobre. Tak. Čo ti tam hodím? Niečo svinské? Ti tam chcem strašne svinské hodiť. Niečo strašne svinské, ale... Čo ti tam hodím? Dáme ticho tam, pozadí. Trištivý granát je taký funkčný, som zistil, že o ničom. Raketa! Rýchlo! Tu máš hajzlík. Tak. Skoč dole, tak, tam si aspoň trošku kryt. 46, dobre.
Bum bum prask, vyhrávam zatiaľ. Tak poďme z bum bum prasky, vydržte, držte si prsty, klobúky, všetko, lebo amen tmáty. Kam ideš s tým ufonom za 100 parom a... Ty kokso, jaký macher! Ty to je hajzel! Jaká svinia! Dobré! No, no, teraz čo? Teraz kde? Kam? Koho? Lekárnička, výborne! Ber! Dobre. No čo ti spravím, počúvaj ma, chlapče? Neviem, bude to trochu problém trafiť, že? Či? Nebude? Aj, bysťu, trafím ťa! Hlavne netrafiť stenu, čo? Tá, trafil som ho na plné gule, dobré. Dobre, dobre. Dostal Merv. Merv vyšiel do paroma. Čo ten výkričník? Hej, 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 preč, choď, kámo. Kokso! Ty majú trefu! Ty koňo! Takú trefu ani ja nemám, dobre. Ide im to chlapcom. No. Kurča, dobre. Môžeme? Môžeme, no, len ja sa musím trošku odpraviť preč. Jump hore. A druhýkrát jump hore. Tak, dobre, idem, utekám. Ja vám tam chcem, chlapi, niečo strašné hodiť. Strašnú sviňu nejakú, ale nemám čo ani poriadne. Ja budem plakať. Nech guľovnicu budem odpravovať, nie? Či? To je trochu slabé, není? Ja viem. To je laserová muška, čiže... Prasko. Triafaj. Takto, preč. Ty, ale som im dal teraz. Len tí dvaja sú nakrápli, dúfam, že nezískajú nikde lekárničku. Prečo k tomu Mervovi dosť šla bedňa? Ty, počúvaj ma s tým vykričníkom. Ideš ho preč? Fuj, fuj, preč, vravím. Nie! Ešteže tak. Ešteže taký šúri si aj ty sem tam. Že ešte aj počítač šúrne. Koľko z 11 životov, hej! Po tou vodu musím po nich streliť a bude pokoj. Mhm. Hej, toto je populárne. Najlepší červ je taký červ, keď ty koňo, akože nemôžem poslať nejaký náled na nich, alebo niečo, nič, čo? Ty kokso, to je sila. Dobre, no, tak ideme sa to tu proste vybuchať von, no. Lepší nápad nemám. No, teraz, ak som niekomu umožnil, aby mi riadnu vrazil, tak som si pomohol. To je blázen, prečo zase ide hen tam ten vedľa? No ja som mŕtvy. Dúfam, že on to buchne do ksichtu. Jaká ovca! Ty vole, Kojak, buchni! Jemu to nič neubralo? Hlavne, že mňa zabil. Dobre, poď sem. Opice, poďte sem. Hen ten typek tak upoletí medzi tie miny, ty koko, že ten to ešte nevidel, hajzel jeden. Že som si myslel, že tohto ká, jasné, koľko mám ja? Dobrá otázka. 55, aha, no. Dieťa odpalím, tak riadne. Že by baseballku som ti strelil jednu medzi oči. Nech vás je tam viacej. Uzina. Koľko uberá uzina? Neviem. Ale ide mu to ukázať, ak sa to sluší a patrí. Dúfam, že ho nesemeš. 30 iba, to uberá viac guľovnica. Pána Beka, som ja debil. Jaká šupa granátom. Dúfam, že ti tá mina ťa zabije. Prask! Och. On ma zabije teraz. Jakých 845 dead som a ja? To prahy. Čau. Ja, že to prežijem. Tam hen tých dvoch, ak ja neodpálim niekam dneska von oknom, tak už nikdy viac. Bum bum ide však, hej. Počkaj, čo som chcel? Toho Merva, keď by som dobre trafil, ak by to hajzlík mohol dostať... Raketa. Len treba dobre raketov trafiť, len. Ach, jajajajajaj. Raketa, raketa. No, tak... Je síce pravda, že to raketou, keby som trafil, bol by to zážitok, ale asi to netrafím, či? Ale hej, trafím. Merv, napíš si parte, dúfam. Nusak jeden, tak ho budem skovatý. Ešte oheň, tak to je si mŕtvy. Yes! Pracovní síla dostáva zabrať komunisti pod vodu. To je ale fakt pravda, komunisti pod vodu.
To som dobre povedal. Jabadabadú, kto ide? John Boy. John Boy sa teleportuje, tým pádom by si nemal mať... Koľko má životov ten hajzel na tej lekárničke? Tá sa jen smieje, hej? No ja ti dám, že sa zasmiem. Kojax má 30 a ja budem svinia, ja ho odpravím úplne grandióznym štýlom, že... Čo si chcel? Prask. Ešte chceš jednu? Ja nič ľutovať nebudem. Zabij ho! Papa! Dead. Haha, ja ti dám. Jack Sparrow ho odpravil. Yes! Dead. Prask. Dobre, dobre. Komunisti utočia! Opäť teleport. Ha, ha, ha. Čo si zobral? Svatý granát? Nie! Ejha, svatý granát je, vám poviem, riadna sila. Ak niekto poznáte Wormsoch, tak svatý granát to je fakt káva. To je tak silné, že... Púha. Čo som zobral? Hožák som zobral. Super. No. A čo teraz spravím, že? On má svatý granát. Ja by som najradšej potom typkovi niečo poslal, lenže ničo. Ja mu tam akože skúsim hodiť granát, lenže... Púha. Nemôžem si tam ani kameru nastaviť. Tak, to dobré. Vidím tu hore? Vidím. Ja to pokašľal. No nič, ostanem takto ka krytý radšej, nechám to tak. Poskačem si na lane. Jadidadida, dobre. No a teraz neviem, čo vymyslí. Ide pracovní sila. Jetpack! No, už by ti mohlo aj dosť, nie? Ty, jaký frajer, zapálna bomba! Nielca! Kam utekáš? Poď sem! Ja mu takú strelím, volovi, poď sem! No poď, cicík, poď! Takú ti zarevem. Ja toho blázna, jak neodpravím, tak ma urve. Taký hen taký tupec. Ma tu bude štvať. To vieš, to vieš. Jump! Dobre. Vyšlo. No ja teraz potrebujem ninjovské lano. K tomu potrebujem presnú mušku. No, no, dobre, dobre, dal som to, výborne. Ešte teraz to tak nepokoniť a som v pohode. Tak toka. Výborne, tak. Výborne. Ja keďže som strašná svinia. Bež! Preč? Bum! Prask! Hajzlik jeden. Koľko ti ubralo? 55! Yes! Vyhral som! Juhú! Jabadabadu, dobre. Super, super, super. Takže, vyhrali sme. Bum, bum, prask, vyhral. Super, super, super. Ako ste videli, Worms Reloaded, fakt sranda. Aj keď teraz iba proti počuť zatiaľ, ale... musíme to s Majkom nejako cez lanku a smorochovi musí zajsť ja buď za ním, alebo on ku mne a cez lanku to dáme do multiaku, takže bude sranda podľa mňa dosť veľká. Je to sranda aj takto, takže teším sa, super funguje to aspoň takto. Parada, parada, takže ja sa na vás teším pri ďalšom gameplay, let's play, niečom na akúkoľvek inú hru. Takže zatiaľ sa bavte sa, hrajte sa, majte sa, čaute.